Vítajte na stránkach pijemevino.sk. Či ste milovník vína, alebo si k vínu ešte len cestu hľadáte, ste na správnej adrese. Máme radi dobré víno a podelíme sa s vami o naše praktické poznatky a skúsenosti. Máte otázky súvisiace s vínom? Vysvetlíme, naučíme a prakticky s vami precvičíme všetko od úplných základov výroby vína cez pochopenie informácií na etikete až po otvorenie fľaše či výber vhodného vína v reštaurácii. Že nemáte jasno ani v termínoch ako suché, kabinetné či archívne víno? Nelámte si hlavu. Tiež sme si kedysi mysleli, že suché víno súvisí so suchotami na druhý deň ráno. Zjednodušte si život a pomocou našej web stránky získajte viac zručností pri posudzovaní vôni, chuti a kvality vína. Budeme vám pravidelne prinášať návody, videá, kurzy a degustácie vín, tak aby ste aj vy mohli naplno objaviť pôžitok z konzumácie kvalitného vína. Pijemevino.sk. Všetko, čo ste chceli vedieť o víne, ale hanbili ste sa opýtať.